Teraz chybná rozohrávka na strane Žiliny, do útoku mierí Otruba. Rozbieha sa mu aj Marek Bobček. Coloredy. Má to na zakončenie Coloredyho zakončenie, tesne vedľa. Ako naložia domáci s touto situáciou, Machajov center smeruje do pokutového územia, hlavičkové zakončenie. Odhlavičkoval Ončák. Ešte mraz. A zakončenie, ktoré končí. Rusnák. Rusnákov center do pokutového územia. Zakončenie Jakuba Paura. Výborný čilák. Machajová lopta opäť mierí do pokutového územia, ktoré podbehol situáciu Samuel Petráš. No a je to Kristián Gálik, ktorý posúva. A my pokračujeme v zápase. Dolný Kubín, Žilina 1-0. Počujete správne. A je tu ďalšia príležitosť. Pozor. Do útoku ide Bobček. A je to 2-0. 24. minúta. Chyba. Rusnák. Lopta sa dostala ku Gonovi. Tu je Bičakčian. Má to na lavačku. Bičakčian. Golian hľadá, komu by prihral napokon. Lopta končí u Kopasa. Kopasovo nebezpečné zakončenie v 34. minúte. Rusnák dokázal posunúť loptu až na Janošíka. Janošíkov center usmeruje do pokutového územia. Tu je Bičakčian. Jeho pokus na dvakrát. V dresoch byť presnejší vo finálnej fáze. Tak možno teraz. Gono. Golianov center. Zakončenie Jakuba Paura. Gól na 1-2. 38. minúta. Príležitosť na ďalšie zakončenie. Matúš Otruba sa ocitol pred pokutovým. Teraz Bičakčian sa dostal k lopte po prihrávke od Tibora Goliana. Rusnákov nebezpečný center a je vyrovnané. 40. Dnes sa môže meniť. Tak napokon nie. Machajová prihrávka na Otrubu ešte presná nebola. Teraz ale výborne zabehol za obranu jeden z domácich hráčov. A Samuel Petráš musel vyťahnuť. V sebe Lukáša Janošíka. Galikov center do pokutového územia. Ďuriš. Späť na lopta na Rusnáka. Rusnákovo zakončenie míňa. Bičakčianova ľavačka. Výborný Spíšák. Postražil si krohovému kopu, ktorý bude opäť obstarávať muž, ktorý mal na starosti aj štandardnú situáciu. Vahan Bičakčian. No a teraz do tretice všetko dobré. Je to tak. Adam Spíšák síce v istihu. Ilko. Proti Sopuchovi. A ešte zakončenie Slobodníka. Tesne vedľa pravej žrde. 80. Ešte centruje do pokutového územia. Otruba. Otruba. Spätná prihrávka mierila na Petra Baču. A ešte obrovská búrka nevôle a takisto emócie na trávniku. A uvidíme ďalšie karty.